Takže čaute ľudia, moje meno je Peter a teraz nedávno ste mohli vidieť, jak ja so spolužiakom hádžeme water flip, no fľašku proste, na reprák, hej, a musel som stať na stoličku, lebo sa mi zle hádzalo, ale skúšali sme potom, ale potom sme už išli domov a mne sa to podarilo na druhýkrát a jemu neviem na ktorý. A idem teraz odpovedať na vaše komentáre a môžete ešte raz dole do komentárov napísať otázky, na ktoré by ste sa ma chceli spýtať, ale nie tie isté. Takže idem teraz odpovedať na Killer Games. Mi dal 7 otázok, takže idem odpovedať. Koľko máš rokov? Mám 13. Ako sa voláš? Volám sa Peter. Jasné ako facka. Máš súrodencov? Mám jednu sestru staršiu než ja, takže už vieš. Koľko odberov je tvoj sen? Tak ti poviem. 0,000000000000009. Takže po piatýkrát, aký youtuber je ten vyvolený, vďaka ktorému si začal točiť na YouTube? Tak mňa tak prinútil skôr kamarát, ale je tiež youtuber. Jeho kanál budete mať dole v popise, volá sa Expo, ale aj vďaka Exploitatovi, lebo proste som kúkal na jeho videa a on ma tak inšpiroval. Takže 6-krát skáčeš parkour? Hej, skáčem. Takže ešte tu sú také otázky. Od Kiki Balgovej, tu sú 2 otázky, alebo 4, už neviem. Obľúbený seriál, tu ste sa ma pýtali na to 2-krát, ale obľúbený seriál, tá neviem, či český taký myslíš, slovenský, alebo že hoci aký asi, hej. Aký taký seriál mám rád? Tak Ohnivé kure, to chodí na Príme, sa mi zdá. To je český seriál, takže vieš. Obľúbené číslo 10. Nie 9, ale 10. Takže tu tak od Jura Sic, World Blue. Takže ja prečítam vám po slovensky, lebo on je asi z Česka. Akého Simpsonov, proste akého Simpsona mám najradšej? Barta. Druhá otázka. Najobľúbenejší môj diel Jurského parku. Jurský svet, neviem, či sa to počíta, keď nie tá 3. Ale Jurský svet to je dobre. A seriál, to som povedal Ohnivé kuže. Ďalšia otázka od Kiki Balgovej. Do koľkej triedy chodíš? Do 7. A Prešovej. Obľúbená technika kreslenia? Všetky sú dobré. Ešte jeden. Kitty's Trolls. Proč tam je Bart na obrazovke? Hej, prečo tam je? Je to také dobré, hej. Tak je otočený a sa kúka na tie písmenka. Tak je také. Obľúbená farba modrá. To je tiež od Kiki Balgovej. Potom vám to prečítam. Od Pro Play CZ and Draw Clash. Také dlhé mená máte, si to radšej skráťte. Takže natočíme spolu niekedy Clash Royale, to ste mi viackrát písali, ale neviem, či si zo Česka alebo zo Slovenska, ale mohli by sme sa tak dohodnúť. Tu od Skunk TV, to je môj spolužiak. Ako si začínal? Dobre som začínal. Začal som natáčať kreslenie a ešte predtým som mal iné kanály, tak som natáčal hry na počítač, na mobil, aj teraz natáčam.
Takže tu tak od Killer Games, to neviem, čo som hovoril. Peter, zrobíš mi sponzora, chcem mať viac subov. Hej, zrobím tak. Dajte mu odber, jeho kanál bude tiež dole v popise, dúfam, keď ho nájdem takde. Tu sú ďalšie otázky. Natočíme spolu video Ogi Man. Podľa toho tiež, či si zo Česka alebo zo Slovenska. Takže to boli všetky otázky zo Slovenska. Dole do komentárov napíšte ešte dačo. Tu tak, kde, hej. Budete mať zase toho Barta Simpsona. A dobre, už končí. Dobre. Takže už to skončilo. Takže dole píšte do komentárov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, koment. Budem radý, keď to budete stieľať kamošom cez Messenger, cez Facebook a cez hoci čo. Budem rád, keď dáte 30 lajkov, alebo 40, alebo 1000. Nie, tých 30 stačí, takže to je asi na dnes všetko. A keď chcete ďalšie akože otázky, hej, po ďalšom videu, lebo ako keď proste na ďalšie video bude na ďalšom videu budem tiež odpovedať na vaše komentáre a potom, keď chcete tiež, tak potom môžeme ešte raz natáčať. No, odpovedať na vaše komentáre. No, už nebudem kecať, takže majte sa.